Zdravím. Dnešnou témou bude, prečo sa ľudia dlho trápia po rozchode. Tak si odpovedzme teda, prečo ten rozchod tak strašne bolí. Počas vzťahu sa medzi vami teda a vašim partnerom vytvorilo veľmi pevné puto. A v podstate, ako by ste sa zlepili dohromady. Teraz, po rozchode, to lepidlo, ktoré bolo medzi vami, je ešte tam. A keď sa snažíte odtrhnúť jeden od druhého, tak to veľmi bolí. Čo všetko predstavuje to lepidlo? No napríklad vaše zvyky. Myslíte zvyky, do ktorých bol zakomponovaný váš partner a váš mozog si na to zvykol. Napríklad zvykli ste si, že každú sobotu spolu raňajkujete. Prišla prvá sobota po rozchode. Váš mozog vám hovorí, mal by si ísť do kuchyne, variť kávu a pripravovať raňajky. A zrazu si uvedomíte, že váš partner tam už nie je a nemáte pre koho tie raňajky robiť. A váš mozog je zmetený, pretože staré zvyky už nie sú aktuálne, nové ste si ešte nevytvorili a v podstate preto máte aj tie návaly úzkosti a stresu. Ďalším dôvodom sú rôzne vaše strachy. Napríklad vo vnútri máte strach zo samoty, strach byť nepotrebný, opustený a tak ďalej. Keďže vo väčšine prípadov si ľudia nezvyknú hľadať príčiny, prečo strach vznikol, radšej si nájdu partnera, pomocou ktorého sa dokážu svojim strachom vyhýbať. Ale po rozchode strach sa zase objaví. A to len preto, že predtým nebol vyriešený. Netreba pred strachom utekať. Treba ju vždycky vyriešiť. Pretože vy možno nájdete nejaké krátkodobé riešenie, ale vždycky to bude len ako keby záplata. Nemôžete utiecť pred problémom. Vždycky, keď záplata spadne, sa zase objaví. Ďalší dôvod, prečo rozchod tak veľmi bolí, je aj to, že keď ste boli vo vzťahu, partner plnil nejaké vaše potreby. Napríklad potrebu mať spoločnosť, takisto napríklad predstavte si, že vy ste veľmi impulzívny človek a váš partner naopak bol veľmi racionálny, preto pomáhal vám s kľudom riešiť nejaké nepríjemné situácie, ktoré vznikali a teraz vlastne už nemáte sa o koho oprieť a veľmi vám to chýba. Takisto niektorí z nás majú presvedčenie, že rozchod alebo rozvod neprichádza do úvahy a keď ich partner sa rozhodne, že chce vzťah ukončiť, tak vznikne konflikt medzi ich presvedčeniami a realitou. Ešte jedna veľmi zaujímavá vec, ktorú by som chcela spomenúť, je to, že po rozchode nám rapidne klesá sebavedomie. No je to preto, že človek, ktorého sme ľúbili, ktorý bol pre nás dôležitý a takisto aj jeho názor bol pre nás dôležitý, sa rozhodol, že nás opustí. A teda máme pocit, že už nie sme dostatočne dosť dobrí pre ňo a naše sebavedomie klesá. Preto keď ste si všimli, veľmi často muži idú do posilňovne a tam cvičia, ženy zase chudnú alebo menia svoj výzor. Je to len preto, že sa snažia takýmto spôsobom si pozdvihnúť sebavedomie a takisto v tej chvíli aj dokázať svojmu bývalému partnerovi, že urobil chybu. Takže zhrňme si to. Ľudia často veria, že ich vzťah vydrží celý život a že sa nikdy nerozídu. Ak sa však pozrieme na štatistiku rozvodov v roku 2024, tak zistíme, že každé tretie manželstvo na Slovensku sa rozpadá. Preto, ak teraz prechádzate týmto obdobím, tak vám len chcem povedať, že nie ste prvý ani posledný, ktorý sa s niekým rozišiel alebo s ktorým sa niekto rozišiel. Psychológovia aj kouči majú veľmi veľa skúseností s tým, ako vám pomôcť. Ak máte pocit, že to samostatne nezvládate, tak určite vyhľadajte odborníka a vtedy vám garantujem, že bolesť pominie oveľa rýchlejšie a oveľa rýchlejšie budete pripravení vykročiť do nového života. Prajem vám krásny deň a vidíme sa na budúce.